Ahojte, dneska si zahráme Roblox. No ale tak musím stopnúť video, lebo musím ísť na druhý účet. Dobre, už som späť. No a to znamená, že môžeme ísť hrať nejakú hru. Ja neviem, čo sa zahráme, ale jednu vec vám musím ukázať. Najprv vám ukážem hacky. Čakajte. Easy obi. No a popri tom vám bude niečo dávať. No, takže porozprávam o tých hackoch. Pozeral som minule iShow Speed a napadlo ma, že by som si stiahol tiež hacky. Musíte si napísať do Google Happy Mod, dáte do Download, počkajte, kým sa vám to stiahne, potom dáte otvoriť a potom pôjdete do tej appky, napíšete Roblox, počkajte, kým sa to stiahne, potom znova dajte otvoriť a hotovo. No, a máte hacky. Ja vám to teraz ukážem. Ale ak chcete lietať, tak si dajte radšej Flyhold, odporúčam. A ak chcete lietať, musíte robiť toto. Tak. No, videli ste, ak sa volá toto obi. A ak nepoznáte toto obi, tak je toto obi, kde... No proste je v tomto običku aj to, kde miznú tie veci. Také običko krátke, kde to mizne. Možno ste to videli, ako to dávali už veľa ľudí na short. Ak pozeráte na YouTube. No ale to asi nie je ono. No, tak ja si tu trošku zahackujem ešte. A nájdem, kde to končí. Aha. Trošku to bude trvať, tak stopnem video. Počkajte. A ako vidíte, tak som to už dokončil. No a teraz ideme skúsiť niečo iné zahrať. No a to bude ďalšie časti. Čus.